Diakovce sú známe najmä vďaka termálnemu kúpalisku. Je to veľmi obľúbené miesto. A my vám práve v tejto obci ponúkame menší trojizbový rodinný dom na pozemku s rozlohou 415 m2 a s garážou schovanou pod domom. Poďme sa na ňo pozrieť. Poviete? Viete si predstaviť, že by ste tu bývali? Dohodnite si opliatku telefonicky, e-mailom alebo cez sociálne siete.